sounds. I'm about to do it for you. I like to break it down. This joint has got me open. Ooh, that's my favorite song. I put my thing in motion. I do it all night long. Ja som Barborka. Som Juraj. Môžete nám niečo povedať o tom, koho ste mali doma, aké národnosti boli tie deti? Mali sme Arabky žijúce v Izraeli, Rasil a Baru, ktoré... Aké to bolo pre vás? Aký to bol zážitok mať doma cudzie národnosti? Vedeli ste sa dohovoriť? Nebola tam nejaká jazyková bariéra? Áno, bola troška. Niektoré veci sme hatlaninou. Ako ste s nimi rozprávali? Hlavne anglicky, ale Bára nevedela až tak po anglicky, ale dorozumievali sme sa, aj sme sa zlepšili v tom jazyku. No, predstavte sa nám. Ja som Simona. Ja som Števo. Môžete nám povedať, koho ste doma mali? Mali sme dvoch Izraelčanov, Itamara a Dana. Naučili ste sa niečo nové od nich? Áno, dali nám ochutnať svoje typické jedlá, aj my sme im dali, aj my sme im dali ochutnať, naše im veľmi nechutilo. Čo boli také veci, ktoré vás odlišovali, ale naopak taktiež veci, ktoré vás spojili? No tak napríklad oni sú veľmi hudobne nadaní a ja tiež chodím tancovať, takže máme to niečo spoločné s tou hudbou a to je to, čo nás tak spojilo, že vedeli sme sa tak hudobne zhodnúť. Aká bola práca s lídrami? Čo ste s nimi robili? Hrali sme, áno, prevažne hry. Učili sme sa tance izraelské, spievali sme pesničky, hrali na ukulele, aj my sme ich učili, taký náš slovenský tanec, ľudový. Bolo to super. Ste pripravení na spoločnú Final Show? Áno. Tešíte sa na ňu? Áno. Dobre. Ako si sa dostala k festivalu Brave Kids? Tým, že Roman a Haliganda sídlia v našej škole a s Romanom som už niekoľkokrát bola na jeho akciách, tak zavolal ma a som podala. Veronika, ako si sa dostala k festivalu Brave Kids? Ja som sa dočítala v denníku na zajtrajšie noviny a tam hľadali dobrovoľníkov, nakoľko nemám svoje deti. To bola výzva pre mňa, že je to veľký projekt, že poznám aj z iných krajín naše deti, no proste, že sa budem môcť venovať deťom. Čo bolo také najlepšie, keď si prišla na Brave Kids? Čo ťa to tak prekvapilo? Deti. Čakala som, že budú také odmerané tým, že sú niekoľko míľ od rodín, že budú také utiahnuté. Boli síce tie prvé 2 dni, ale si hovorím, ty kokso, že u nás také deti nezažijem, aj keď robím s deťmi. Proste také talentované a nadané deti si hovorím, super. Ktoré boli také prvé pocity, keď si sem prišla a stretla tieto národnosti? No to bolo na jazere. Bol taký dobrý pocit, lebo proste ja som si predstavovala, že s deťmi, že to budú detičky. A prvý, keď prišli Poláci, tak vlastne to už sú také deti v doraste a ona vyšila odo mňa. Tak teraz som si nevedela predstaviť, aká bude tá spolupráca, že vlastne určite som tu aj najstaršia, že jak to bude, ale hneď som sa zapojila, keď som mohla. Napríklad pri tých hrách a zoznamovaní, to sa mi veľmi páčilo, že sme si zapamätali, no tie iránske boli ťažšie mená, no ale že hneď aj deti tak, že akože Veronika, pekne zapamätala som si ich mená, no pri tých ťažších veciach nemôžem, nakoľko môj zdravotný stav to nedovoluje, ale že som mohla byť prínosom aj tam, keď mali to vystúpenie večer, tak som vlastne dávala im na veci pozor. Čo si sa rozhodla, že budeš robiť dobrovoľníčku na tomto festivale? Tento projekt ma zaujal a som si hovorila, že prečo to nevyskúšať, prečo
Však nestretnem na ulici len takéto deti. Čo bolo na druhú stranu také najťažšie, čo si tu zažívala za tie 2 týždne? Najťažšie? Alebo najnáročnejšie? Vychádzalo všetko podľa predstav? Všetko. Nemám nič, čo by bolo zlé. Aká bola jazyková bariéra? Bol to veľký problém? Vedela si sa nejako dohovoriť s deťmi a mimo toho? No s Poliakmi žiadny problém a to ešte som si obľúbila jasne toho najmenšieho, toho Sebastiana. S tým sme boli kamaráti hneď od začiatku. No a boli ste tu vy, ktorí vždy povedali, že čo, ale vlastne tá jazyková bariéra nehrala žiadnu úlohu, vždy sme sa ako vedeli dorozumieť nejakým spôsobom. Čo by si vedela tak povedať o spolupráci medzi Haligandou a dobrovoľníkmi? Ako sa ti to pozdávalo? Aké to bolo? No v Haligande sa mi páčilo, je tam perfektná tá organizácia, hoci deti majú energiu od rána do večera, to obdivujem. No aj my, keď sme boli mladí, tak asi to tak bolo. Ale že vždy v každej situácii proste ako vy lídri, Roman, Miška s Maťkom, že nám preložili, kde, čo má byť. A vlastne všetko vždy klapalo, super. Čo sa týka jazykovej bariéry, aké to bolo? Ako ste to riešili? Zo začiatku to bolo dosť komplikované, keďže moja angličtina nie je na takej úrovni ako ich, čo som bola prekvapená, ale už teraz po pár dňoch už. Ako sa ti pracovalo medzi jednotlivými dobrovoľníkmi? Aká bola komunikácia? Partia sme boli veľmi dobrá, takže veľmi dobrý. Čo bol taký najlepší zážitok, ktorý si odniesol z Britnic? Tak zážitok je veľmi veľký. Strašne pekné kamarátstva vznikli, hoci tí dobrovoľníci a tak, že sú oveľa mladší, vlastne môžu byť moje deti, ale vznikli kamarátstva na celý život s Táničkou, čo je koordinátorka. No, krásne a tým budúcim dobrovoľníkom len odkazujem, že túto prácu treba robiť srdcom, nie kvôli tomu, čo z toho budem mať. A tú lásku odovzdávať druhým, čo ľudia v sebe nosia, alebo aj ja, že vlastne mám tie deti a viem, že sa mi to nejakým spôsobom inokedy to vráti. Hej. A rada by som sa k tejto práci alebo práci deťom aj vrátila aj v budúcnosti. Ďakujem pekne. Niečo, čo by si chcela ešte odkázať ako dobrovoľníčka z Britnic? Prečo by tu ďalší dobrovoľníci napríklad mali prísť? Pretože deti z cudzích krajín sú super a treba zistiť ich kultúru a ich návyky a aj to, že angličtinu si zlepšíte. I don't need no mistletoe, no. Just my sugar plum. And I've been waiting all night long for this time to come.